Kvasačíkov. Zaberete uhorečky, cca 4 kilenka. Potom do pravej ruky alebo z ľavej ruky, podľa toho, aký si rudý ručák, treba uchopiť nožík. Nakrojíme ich tak do 3/4, odtiaľ to asi až poďal to. Aňa? Píďte. Poďal to. Keď máš nakrájané asi 4 kg uhorek, to je takáto kopečka, tak to... Počkaj si. Keď kúpiš takéto dva zväzočky, to je prosím pekne už prerastený kôpor, áno. Krásne to voní, že krásne, ale nezabudnite gumičku dať dole z toho, ty gáďu. A nezabudneme s Jarovou vodou veľmi dobre vyumývať akože tieto dozičky, lebo uhorečky sa v dozičkách potom pojebu. Musí to byť dobre umyté. Tu môžete vidieť, že to na piču umyté, miláčik. Našúpeme cesnak, očistíme, ja som 15 stručikov na 9 litry kvasakov. Yeah. No. Keď ruku dielu, tak to pridaj tvoja žena, šikovná. A ošúpete, ja som 15 stručikov cesnaku na 9 litrov. Tak ideme plniť do svojej čaptavej fajnovej ruky. Ak to uchopíš jednu onu. Čo to je? Víš, čo to je? Yeah. A potom budeš uchopovať oné uhorky, takto pekne prekrájané, táto je na piču, no, to sa mi rozpadlo, nebadí. Takto, áno, aj to sa mi rozpadlo, kokot, som to dojebal, no, takto pekne, víš, takto. A budeš vkladať takto, lepšie si je to takto náhnuť potom, aby ti pekne stáli, jak ranné kulo, a tak. A počúvaj, keď to máš už takto napchaté, tak by sa oplatí urobiť, pozri sa, takto tam sú. Tam musí zobrať túto veľkú. Tá tam nevleze. Nie, zebereš menšiu. Pozri sa, toto fajnová hen. Je, vlezla tam. Kúkaj, zebereš ďalšiu. Je, vlezla tam. To je veľké. Áno. Na zemi hodí najlepšie. Takto. Lebo je piča neprispôsobíva tá uhorka. A potom to tam takto pekne natlačíš. Nezabudni, aspoň, dobre, takto, fajnovú cesnačku a toto tam najebať. Po chvíľke meraní a uvažovaní, že toto sa asi zmestí do tohto, treba urobiť takto, chytíš a jebeš to tam jak tak, svinu jebano. Takto, ne. Skoro sa stala chyba v monometrixe, nezabudni. Do 3-litrovej, takto pridať fajnovú cuker. Tomu ver. Hovorím si piču, je to sol, a čo nie si jebnutý. Takže takto. Fajnové 3 lyžičky. Teraz zajebeš od toho studenú vodu. Čekuj, jak to rastie. Čekuj to. Čekuješ to? Ešte, no je povrch. Teraz zebreš tú burinu a jebeš to tam. Joj, kurva. Som hovoril, kúpme čerstvý kóper, ne. Lebo to má kvetinky. Aha. Úplne super sa s tým pracuje inač. Čerstvý tam dáš a je vybavené. O to som zvedal, ako to bude mať s týmto. Až doleješ vodu. Až keď to tam máš, tak zebereš takto chlebík fajnový, domáci. A som takúto päťku. Má tú malú fľašku, stačí aj takáto malá päťka. Čo asi taký oný. A to jebneš na vrch. To tam jebneš. Pekne na vrch. Piťa. Trošku zatlačíš, tak, hlavne niekde povrch voda. Yeah. A takto to necháš aspoň 3 dny odstáť na slnečku. Po 2,5 dňoch vybereš chleba a necháš to ešte odstáť taký 1 deň na slnečku, bez chleba. Potom to dáš do chladničky a potom si môžeš užívať fajnové kvasáčiky. Ale bacha. Teraz to máš nasolené, ešte to treba premiešať. Takže zavrieš to,
premiešaš, dáš na slnko. Ende.